Odmala chcel byť vrátnikom, kto vodne v noci stráži dom zrastený s jeho priestorom, v ňom zorientuje hostí. Ich radosti a starosti vrátnica ľahko premostí, že zdržujú sa nezlostí, ťaží z ich skúseností. Každý deň od rána sa brána otvára, keď súmrak padá, sa bojí nudy. V nevľúdnom počasí, kým svetlá nesasí, počúva zážitky cudzích ľudí. Či ráno, či o polnoci, každý sa dočká pomoci, cez okienko dá dobroty nočnému tulákovi. Závory autám otvára, dvíhať ich býva zábava, ponúkne deku do rána opustenému psovi. Každý deň od rána sa brána otvára, keď súmrak padá, sa bojí nudy. V nevľúdnom počasí, kým svetlá neshasí, počúva zážitky cudzích ľudí. Načúval roky príbehom, až nečakane nastal zlom, už nechcel byť len strážnikom, čo na tieň sa ponáša. Pri závorách už iný stál, pozbieral svojich vecí pár, z toho sudov si pamätal a ďalej ich podáva. Každý deň od rána sa brána otvára, keď súmrak padá, sa bojí nudy. V nevľúdnom počasí, kým vrátnik neshasí, prichádza príbeh mi baviť ľudí.